Hollywood의 버킷리스트 마운틴. Takže bam, čaute, to je Gogo diváci, práve sa nachádzame na Griffith Observatory, čo je jedno z mojich obľúbených miest v LA. Už ste to u mňa videli asi vo viacerých vlogoch a určite aj v misii Mafie 2. Kámo, zostaň sme dlhšie, keď po mne strieľaš, nech ťa môžem zabiť. A v GTAčku, ako som spomínal tiež vo vlogoch. Ona bola vlastne použitá aj v GTAčku, aj v Mafii. Ale toto miesto dokáže vždycky človeku vykúsliť úsmev na tvári a môžete mať doma hocikoľko starostí, tu sa dokážete uvoľniť. Vy ste práve celkom na kraji, inak. Keď sa na to chcete pozrieť z druhého pohľadu. Tuto si všetci ľudia dole, pod observatóriom. A to, čo vyzerá ako school bus, není school bus, no. Je to transport sem dole, keby niekomu sa nechcel hajkovať alebo nemal by svoje auto, dojde týmto. Asi tu vyzerám takto extrémne divne, lebo som v takom rohu. Tam tí obyvateľia možno sledujú, ale je to jediné miesto, kde je tieň. A ja ako vždycky a všade na svete, hoci kde na svete hovorím, aj v Dubaji to platí. Som si nezobral brýle, zabudol som na to. Takže mám už dostatočne vypálené oči na to, aby som pokračoval v tomto vlogu v tieni. OK, takže výlet v USA pokračuje perfektne. Takže výlet v USA pokračuje perfektne. Dneska už je prvý deň bez E3, čo sme v Amerike. Úplne oficiálne končí, spratávajú to tam Ende Schluss, Tomáš Klus. Vytočím si fus, ježiš, trčím mimo tus, čus, bus, autobus. No okej, ale aby to nebolo také random. Dneska je naša posledná šanca ísť si kúknuť LA hoci čo chceme, pretože ráno sa prvýkrát v živote, aspoň pre mňa, razí do Las Vegas, baby. Kde nebudem môcť robiť nič, lebo nemám 21, baby. To už v LA mám viac atrakcií, lebo tu nie je všetko 21+. Damn, son. No, zišlo by sa nejaké typické americké fake ID alebo niečo vysmolovať s SBS karmi pri vstupe. Hey amigo, my name este, koľko mám, no, subscriberom, loto, burrito. To asi nezabere, že? No každopádne, tak budem musieť vymyslať pestrý program Las Vegas aj bez toho, aby som porušil vek 21+. Ale myslím si, že tam toho bude dosť čo pozrieť aj tak a v živote som tam nebol. Takže budeme zážitok len z toho, že uvidím mesto. Takže sa tam teším. No okej, ale späť k normálnym veciam, aby som vás updateoval na tom, čo sa deje. Hele kuku, môžem si s ňou spraviť selfie? Ja to štím, čo ma ruší, ja to štím, volem prohu tu. AGMSK, dámy a páni, AGMSK. Reprezentuješ brat. Aj hoši. Prerušili moju vlogovú chvíľku, moju nirvanu. Dobre, naladíme sa späť. Radio Vlog FM. No, takže späť normálnym veciam, aby som vás updateoval, ako som hovoril. Dneska ráno pre mňa bol zatiaľ najväčší zážitok, aký sme na Griffith Observatory, čo som videl stream Expla na rádio YTB. Saifa, mal by si to zabaliť, máš jasného nástupcu. Ešte sa aj prefarbil na farbu tvojich hlasov, už ste obidva blond, damn! Čo mi pripomína, že aj Saifa je v USA. Aj Jirka je v USA. Aj polovica českej delegácie alias Martin, Kovi a Pedro sú v USA. Dúfam, že som nikoho nezabudol. Asi hej. To je jedno, každopádne, taká sranda sa stala, že tento rok si nikto z nás nestihol kúpiť lístok na VidCon. U mňa to bolo z toho dôvodu, že sme najprv sa rozdávali s ľudskou, či tam idem obi dvaja, alebo či tam idem iba ja, pretože ju tam nezajíma toľko vecí ako mňa. Ja amerických tvorcov sledujem oveľa viacej. A nakoniec sa rozhodla ľudská, že nejde, že by som tam išiel ja sám. A keď už som si išiel kúpovať lístok, neboli dostupné nie že normálne, ale ani industry. To sú tie drahšie, ktorí si kupujú väčší influenceri a firmy, aby mali prístup do backstageu, na súkromné prednášky ľudí z YouTube. Takže tento rok sa na VidCon asi nedostane. Ale všetci sme pozvaní na YouTube Reception Party, ktorá dúfam není 21+, lebo ma tu trbne. A to je tá party, kde som minulý rok stretol Caseyho, Vitalyho. Hey, what up? Look at this guy. This guy. Wait. Yeah, my son. No, I don't have yours. I don't have my son. I don't have it. Oh my god. Good mythical morning, Smosh! Proste úplne kopu youtuberov a je to tam vždycky mega. Tam ich spoznáte ako normálnych ľudí, lebo tam nejsú fans, to je uzavretá skupinka. Prechádzajú sa tam s Faustíkom v ruke, Tanko s Juicykom v ruke, lebo 21+. A normálne sa tam s nimi dalo pokecať. Fun fact, minulý rok, keď som sa tam stretol s Caseym, som mal viac odoberateľov ako on. Ja už som mal 1 000 000, on ešte nemal. A teraz už má cez 3,3 milióna, takže vidíte, že medzi tým VidConom a tým, čo je teraz, chytil obrovský boom. A dokonca sme s Jirkom na jednom z jeho minuloročných vlogov. Hi Casey! Hey guys! Hi Casey! See you later! Vtedy som ho sledoval asi úplne najviac, keď bol VidCon. To som na ten vlog čekoval, že budeme tam, budeme tam! Lebo sme vedeli, že nás natočil kamero, tak som vtedy bol taký fanát! A zaujímalo ešte, či tam budem. Aby ste videli môj vlogovací roh, toto je celé, tu mám rozostavené a tu je položený foťák. A z normálnych videí sa mi darí vydávať tak najčastejšie raz za 3-4 dní, čo zatiaľ sme sa dostali ku
ku kompu vždycky iba večer a dneska sme vyrážali aj kvôli mne, lebo chalani na mňa čakali neskôr, aby som mohol dostrieť vlog z Taipei. K tomuto som sa chcel tiež vyjadriť, lebo ma to ťaží, že máte taký pocit, že úplne ja to serem. Čo není pravda, na sval, keď som aj niekde takto odcestovaný, tak snažím sa postavať Facebook, Instagram a všetky tieto veci okolo, aby ste boli updatovaní, čo sa deje. Viem, že to nie sú plnohodnotné videá, ale treba mysleť na to, že ten čas, kým som tu, tak natočím také videá, aké by som doma nikdy nemal šancu, pretože LA je to, kde sa dejú veci, ktoré ma môžem natočiť, potom zostrihať. A máte bonusové info. No, začínam leto vo veľkom. Toto sú také najväčšie výlety, ktoré som mal naplánované. A bolo to úplne šialené, lebo Taipei 4 dní som bol doma, iba 4 dní a potom... LA, nega? A to ešte nemám zostrihané LA z minulých rokov, bože. Buď treba nájsť nejakého otroka, ktorý bude so mnou cestovať v kufri a bude za mňa strihať, alebo treba nájsť nejaký systém, ako vydávať jednoduchšie videá. OK, to by bolo z tejto strechy odo mňa všetko. To bol taký menší monológ, ak by som vás updateoval. Stop. OK, kým to ešte Gogo na streche ukončí, ja Gogo tuto dole na teraske s výhľadom na Hollywood sign. Takto slniaci sa opretil za bradlíčko. Sa vás pýtam. Napíšte do komentárov, čo sa vám najviac ľúbilo na tejto E3-ke. Kto sledoval nejaké live streamy alebo vie, čo vyšlo, aké nové herné tituly od PlayStation, Nintendo alebo Xbox and Windows 10, pretože teraz vďaka Playniver môžete hrať na Xbox. To isté, čo môžete hrať na PC. Konečne pochopil Microsoft, že je dôležité to prepájať a cloudovať. Moja odpoveď na to je, z Microsoft konferencie tu bude zrejme nová Forza Horizon 3, ktorú som aj testoval, ale viac určite uvidíte vo výstupoch z E3, len kedy sa mi to podarí zostriať, tak som chcel aspoň dať na vlogu takto rýchle niečo o tom povedať. Tá grafika, ľudia, tá hrateľnosť, ježiš, v Austrálii sa to celé odohráva. Hlavným autom je tento rok Lamborghini, ježiš, to celé z karbonu spravili. Od Bethesdy, ako ja volám Bethesdu, lebo som to... Neviem prečo, ale to slovo som nevedel hrozne dlho vysloviť. Bethesda, Bethesda. Už to viem, už to znamená. No trvalo mi to 4 dní, to fakt jednoduché slovo, ale môj mozog si niekedy myslí taký blok a môže to byť jednoduché slovo, ale neviem to povedať správne ani na 25 pokusy. Ja som to furt hovoril, že bezdeda, beseda, bezdeda, bezdeda, už to viem. Od nich sa najviac teším na Dishonored 2. Kto sledoval z dochliakovú prvú sériu, nezvihne ruku za tým počítačom. Ja som to sledoval, bolo to úplne super a dvojku si zrejme aj zahrám. Dokonca ma to lákalo robiť na lacpe, lebo to vyzerá úplne brutálne, ale keď som nehral prvý diel, neviem, či by to malo nejaký zmysel. Aj The Order ma mega bavil, ale tak ten vás zase nebavilo moc sledovať, tak som tú sériu potom usekol a dal do nezaradených. Keby vás zajímalo, že kam zmizla. Od Sony, okrem toho, že tam mali symfonický orchester, čo bol celkom cool, sa mi najviac páčil Crash, pretože to je polovica môjho detstva a Crash je pre mňa úplne najviac. Sice čakal som od nich troška viac, že by mohli spraviť nejaký úplne nový Crash titul, ktorý by bol spravený klasicky. Nejak čo už potom robili Clash Over Titans, také, ktoré hrateľnosťou neboli nič moc. Aspoň, že tie staré prerobili do HDčka, je to cool, ale mohli spraviť nejaký nový Crash titul. Od Ubisoftu ani nemusím hovoriť snad. Just Dance. Chceli by ste na niekedy novú sériu Just Dance? Just Dance YouTube Championship? Chcete vedieť. OK, späť ku Gogovi na streche. Vidíme sa pri ďalšom random vlogu, majte sa! Ak sa video páčilo, hoďte like. Čaute. Váša.